Также здравствуйте, Ивка, блядь! Toto kura ma nasrala už len tým, že pol hodiny to tu zapínam, lebo som updatovaná Windows 10 zasratý. Thank you. A nešlo mi to zapnúť, takže som celkom správne vytočený. Dostanem sa tam, kde som skončil a vrátim sa k vám. Oh shit. Za 5 minút som bol tuto. Teraz to takto dolávim. Za 5 minút už úplne speedrun. Si zo mňa všetci minút robili srandu, že toto vraj nie sú pupavy, a toto vraj nie sú ty vole jahody. Ešte mi napíši, že toto nie je kura. Toto už musí ísť. Krásne. Ho. Tak to už. Čo? Ty vole, klapka číslo 3. Ohohoho, aj tak sa skýdam. To nie je ťažké. Predstav si tam proste tie púpavy krásne. Hop. Ježiši, prečo? No aj mi je strašne mi zle. O, že by vážne? Že by sa to... Nie, to je hovadina. To sa nemôže dať skipnúť toto. Už sa sem dostávam jak nič úplne ez. Proste opa pohoda. Ale toto. No však a taký, to musí, to je dobrý skok, nie? Počkaj, tak, taký. Easy? No, no, ale prečo to musí byť také malé? Nikdy mi nehovor. Nikdy mi hovor, počkaj, nikdy mi hovor. Poď. Toto je on. No, bože môj, bože, poď. Teraz, hop. Prosím, už nepadaj. Som v tretine hry, pane bože, nie. Tu ešte pôjdem zopárkrát podľa mňa, hlavne nespadne, tu nemôžem spadnúť, nie? Easy, šipka je dole. Príklad, čo je hore? OK, tam nejdem. Ideme dole. Ale ako? Počkaj, opatrne. Jo, nie. Nemusím to trafiť, že? Žita nemusím trafiť. To nedám ani nikdy. Zošpikujem sa dole, alebo počkaj. To si robíš srandu zo mňa. Toto, jak mám trafiť, ja čo som čarovník? No to môžem akože napáliť, dáme ho to trafím stenu, však to je takéto malé. Počkaj, bereme pravítko. To by malo ísť sem a možno kúsok dole kvôli gravitácii. Toto je podľa mňa správny smer. Pusti. Joj! To som na začiatku. Toto je taká sračková hra, vážený. Toto bude 3-minútové video. Z hodinového záznamu, už to vidím. Tu sa to dá skipnúť? Teraz mi to doplo, pane bože. Ty bolo točiť na 20 minút a mám pocit, že tu sedím už pol dňa. Tak mi je zle. Ježiši. Ja som myslel, že toto bude najťažšia časť hry, ale mýlil som sa. Strašne ma to ničí. A zas tieto sračky. To není možné. Toto není šanca, aby som to plú preskakoval. Či už som taký pro? Poj. No, čo si? Ako je mi jasné, sa skýdam, ale šanca tu je. To pravidko by som mal dať asi kúsek vyššie. Skúsim teraz to natiahnuť takto. Podľa mňa toto je ideál. Vypočítané, FIF smart, bum. Tak kam to mám až natiahnuť? Ty už sa nenasieraš proste ako v priebehu tohto celého. To už bereš ako samozrejme, že sa tu skýdaš páka, že zabiješ tým proste tú štvrhodinku. Ty sa nasieraš už iba keď spadneš niekde tu. Tričí pokus. Očial to a mi nehovor, že teraz sa nevymerám. Teraz spône, vieš kam až takýto uhol tam nasadím. Bum. Chlapci. Joho. Bože, po pol hodine hrania som sa niekam, počkaj. Posú. No, musím ísť hore. Videl som z dola, že musím ísť hore. Tu keď padnem, tak to je zle. Opatrne, tu není kde sa skýdať. Není kde to dolamiť. Zase zasraté púpavy. Bože, ja to tak preskočím. Tie púpavy mám vždy zervu. Ja sa naserem a hodím tam plný plyn. Čo to je? No, jednoznačne musíme ísť hore, ale nie až moc. Lebo ak pôjdeš moc hore, tak pôjdeš aj veľmi rýchlo dole. No. Bože, mne normálne teraz tak... Celý som dopotený. Krásne hore. Nice and easy, jak sa ríka. Pomaličky, ďalej zájdeš. Tu je záchyťák. Počkaj, teraz čo? Bože. Teraz sa musíš vytrepať asi počkaj, sem hore, že? A zase nie moc. No, a teraz rozmýšľaj. Musíš ísť na to kladivo. To je easy, to trafíš, to vieš. Have you ever wondered what it would be like to be a chicken? Rozmýšľaš nad tým, aké by to bolo byť kuraťom? No chvíľku si prežiješ života a nakladeš pár vajec a potom skončíš vo fifčovom žalúdku. Však sem je úplne easy dostať takto, no. A teraz hore asi nedoskočím, že? Takže musím ísť, typujem, že semka. Nie. Neviem, na čím som rozmýšľal, keď som to robil. Co to už celkom dávam, ako na prvý krát?
úplne easy. Ako je to v tom, že naučíš sa s tým kuraťom nejako manipulovať, víš? A už si rozumiete, akurát táto časť ma stále sere s tým pravítkom. Je to také buď alebo, víš, hop alebo trop, že proste bum. A proste nedáš to! Čakal som, keď to znova príde, toto. Presne viem, 100%. 100%. Stope! Joj, už to mám krásne vymerané pravitečko. Už iba to nedofejli. Prosím, dá sa to dofejli tuto? Tu sa neskydáš proste, ani keby si veľmi chcel. Ízičko. Ízičko. Poď krásne. Čo si? Teraz iba sem na kladivo. Hop. No dobre, toto je safe point. Na to kladivo sa dostaneš easy. A teraz jediná moja, čo mi napadá, je ísť nejakú veľmi pomaly dole na tú jahodu. A krásne ísť ďalej na pianko. Len treba pomaličky, to sa musí zachytiť. Iná možnosť neexistuje. Opatrne ty kurá sprosté. Teraz krásne, pretože to musí ísť dole. Hop. Easy. Táto hra je moc easy na mňa, vážený. Idem to vyhrať. Takto ďaleko. Poď sem úplne easyčko, opatrúne. A teraz počkaj. Tak toto, keby sa skýdam, tak koniec. Teraz kam? Počkaj, opatrne. Máme čas. Čo sa budeme ponáhľať? Dole. A toto prečo mám ísť sem? Počkaj, to dole nie je nejaká... Dobre, pohoda. Toto je voľaký checkpoint, alebo čo? Počkaj, mám ísť tady, ale to nie je to nejaký chyták? Prečo by ste mali ísť tam hore? Pozeraj. Aha, už chápem. Jak sa mám dostať sem hore? Očiaľ to, bum. Tam musí trafiť ten cip hore. Toto je dobre spravené, hábať, ako nemôžem sa skýdať úplne na začiatok hry, ale trvá to. Lebo ty musíš trafiť presne... Ty vole. Ja koľko tu zabijem času, to není možné? Ja som dobrý, čo? Táto, čo, nehovor mi nič. Ticho. Toto nemôže byť nejaké ťažké, nie? Proste iba takto urobíš, že švác. To musí byť úplne easy, pretože bum. Som nedýchal. Mne sa zastavilo srdco. Čo je toto? No, ty voláke. Kam ísť hore na tú púpavu, alebo tam nedoskočím, že? Ja musím ísť hore. Bože, mne je tak zle. Mne je tak špatne. Mne sa tak potí všetko práve, že to nie je možné. Poď sem hore, to je easy. To som zvládal, som už aj horšie skoky. Doľava neidem, idem na šípku. Krása. Toto je už úplne easy, chlapci. Keď si sa už dostal sem, tak máš nejaké základy odrážania kačice. Tak to už dáš. Okej, pohodis. Len toto traf. To nie je ťažké. To nie je to ťažké. Celkom som dosratý z tejto cerusky. Čo vyzerá, vieš, easy, ale si na hranici smrti. No poď. Sem. Bum. Oh shit, toto je už úplne easy. Hopky sem. A teraz. Bum. Okej, nie. Ideme asi postupne. Najprv sem. Potom sem. Potom bum. Ja už som na konci hry, chlapci. Bum. A teraz toto je easyčko. Toto je až moc easy hra na mňa. Chlapci, niečo ťažšie, poprosím! Sem, áno. A teraz. Hop. Pane Bože, čo je na tejto hre ťažké, ako prosím. Doľava neidem, to ti serem. This bit is ever so tricky, but you can definitely work it out. Čo, že to viem sa naučiť? Toto je dosť blbé, že teraz sa vraciam zase doprava. Takže tá hra ide týmto smerom, celá s takým zetkovitým. Stále hore, pove. Úplne toto je easy, takéto skoky zvládam. Toto by malo byť pohodičke. Hop. Maličké skoky. Hop. Veľký. Okej. Kladivo ďalšie. Ty vole, teraz začne priožívať normálne. Poď sem. No, pohodis. Toto už čo je? Tu si normálne na takýchto jablkách hladných. Teraz čo mám akože robiť? Toto mám trafiť? To ani za svet? To nemám šancu? Toto nedáš, to netrafiť? Jak to robím? Jak to prechádzam? Ja nechápem, jak to robím. This next bit. You'll enjoy this. Čo? Že si to užijem? To sa poser. To mám ísť dole? Počkaj, to mi nehovor. Že teraz mám ísť dole. Počkaj, čo je hore? Ja musím ísť dole. Idem dobre? Dobre to robím? Tu som ešte nebol. Chlapci, ja neviem, čo mám teraz robiť. Mám ísť sem kaďale, alebo čo? Idem na kraj, počkaj, ja som tak dopočený strašne. No, a teraz 45 stupňový uhol. To ma učila fyzikárka, hej? To musí ísť, inak to nemôže ísť. Hop.